Jak? Pocem, pocem! Nie, pocem! Pocem! Nemá drevo, polovičko som vyhádzal. Slovo, zapni natáčanie rýchlo. Už som to spravil. Ale nie si... Nechcem kecať. Čo zase si spravil, Slavo? Nič. To si dáš do... Nič. Nič dôležité, chlapci. No. Nie celé to podľa mňa vykotil dole. Spadol som z mosta. S vlakom či iba ty? Kurník. Dvakrát sám.
Zdravím všetkých, ja som Alan Polarstrino a už teraz zajazdy vás vítam pri ďalšom dieli z hry Railroads Online a s touto šialenou súpravou aj s chalami Jurajom a Alanom. Čaute kľúci. Nazdar. Dobrý deň vám prajem, vážení ťažkotonážníci. Sa snažíme dostať do smeltru. Absolutne nevieme, ako to dopadne, každé máme 18 vozov, pokiaľ dobre som počítal, plus 3 mašiny. Takže snaď to vyjdeme. Keďže tieto vozníky na železnú rudu sú celkom ťažké. Celkom dosť ťažšie. Každopádne s tamtou... Čo? Nechcem byť pesimista, ale ja tomu nedávam veľkú nádej. Ale čo by? Teraz sme na najprvšom stupani. Skôr sa bojím, že či by sme to ubrzdili aj. Práve. Už som na na vrchole, kamoša, to je easy. A už... No, to bolo 7 promile. Nie, to bol max. Už. Ja nechcem ísť až do Iron or Mine s týmto, inak treba trošičku brzdiť. A proti parou ja budem brzdiť, určite. Ja sa tu vyhupsím, aby sa mi neotrhol Juraj. Jop, ja mám na 100% hej brzdu danú. Ja okay. Trošku vytlačím Juraja hore. Každopádne, tam oproti, presne tam, vidíte trať do Iron or Mine. Kde vlastne pôjdeme postupne, pôjdeme najskôr s tou veľkou súpravou, nech sa tam začne pomaličky ťažiť. Nám tam chýbali tie Beamsy či Lambry, teraz neviem, jedno z toho nám chýbalo, Lambry. A vlastne taktiež s tými šestimi voziami, aspoň tu pri smeltri chceme urobiť nejaké spadovisko a nejaké odstavné koleje, nech máme kde odstavovať súpravy, že kucí. Presne tak. Takže tak. Každopádne otázka na vás, viete, ktorý je to diel? Ja by som si dovolil taký... Juraj, ty sa šmykáš. Trošku. Ja by som si dovolil taký typ. Šiestý. No skoro. Siedmy. Siedmy. Šiestý bol minulý. A piatý bol vlastne... To je neuveriteľné. Každopádne ten piatý bol vlastne ešte s myšitkom. Kde sme boli 4, kde ste stávali túto trať? No. Spomienky. A teraz rozmýšľam, myslíš, že by sme to nevyťahli až do Iron or Mine? Ja si myslím, že vyťahli, ale... Ako toto sme prešli... Trošku mal obavy tohto mostíka pred nami, je to taký menší mostík, s takým malinkým stúpením trošičku, ale len takým malým. Ja aj tam ten mostík. Čo? No, to je otázne, no. Každopádne, ja som tie vozne dal na predok súpravy a ja by som ich potreboval niekde odstaviť. Takže teoreticky vedeli by sme zastaviť? Odstavíme ich v Iron Online, nie? Máš tam odstavné koleje. Tam nemám teraz. Vieme zastaviť teraz? Akože teraz? No teraz nie. Ale daj smer vpred a... A odrapíme sa. Som zastavil. Krása. Dobre, chvíľku mi dajte. Len idem. Niečo poupravať, hlavne to nepovolte, lebo idem koleje upravovať tu. Teraz to povolte. Ťahaj! No, jak toto rozdrapíte, tak sme v kýbli. Nie. No, upozorňujem. Tak pohodíme na teba. Prečo na mňa? Ale nie. Prečo na mňa? Neviem, lebo ty si na čele mašiny. Wow. A preto to chcete hodiť na mňa, hej? Ale nie. Bude to vina nás všetkých, pretože my sme socialistická spoločnosť. Áno, my všetci za to môžeme. Je to naša príprava. Vaša? Naša. Naša. Ja akože naša, hej? Žiadne ja, žiadne ty. My! Sú druhovia. Mal by si si vymyslieť nejaký nový pozdrav k tejto sérii, vážení súdruhovia, súdruzi. Priviet! Dobre, je tu menší sek. No mohli mi... Pomenuj. No mňa porazí. Túto... Čo? Uvidíš to potom, keď sa s tým pohneme. Dobre, idem to... Teraz otázka. Viete udržať tú súpravu na mieste? No my udržíme na mieste. Lebo idem odpojiť 6 vozov svojich tých. Odpoj. Ja lenže či to udrží. Hej? No nie.
My sa s tým ešte pohneme aj do kopca, lenže. Kamo, keby si... Nie, sa otrhnete. Bacha na to. Práve, že sa hýbeme už hore kopcom. Čo? Si robíš srandu zo mňa? Alan Paul. Ja sa pojdem dopredu. Nie, no, skúste to udržať hlavne na tom, hej. Ja len odstavím tých 6 vozov vedľa, len musím prerobiť výhybku. No je tam závažie presne vo výhybke, vieš? V koľaj by bolo. Takže tak. No som počítal, že budeme robiť výhybky na druhú stranu. Len tam si sa rozhodol urobiť spadovisko. Vy sa neposúvate, že nie? Nie? My? Ja vás vidím, vy sa hýbete. Mm-mm. Tu nebudú koleje, chlapci. Nerobte. My sme nejak priklincovaní. Keci. No, ale ideme trošku dole, Alan. Kusoček. A teraz mi... No ja som to dobovral práve. Je mi nás to trhá. Trhá to s vami? Hej. Nevadí. No tebe sa to povie, ale ty nie si na tej mašine, ktorú ide rozdrapiť. Aj ticho buď. Prosím. Ticho buď, nebuď rozmaznaný. Rozmaznaný si. No, máte tu kole. A ešte tu stojím. No povedz, no povedz, ale čo si sa povedať? Ale nič. Niektoré skromné názory si nechám pre seba. Aha, takže takto. Ale nie. Co? No Slavo, ako si na tom? On sa do nás obúva. Velice dobré. Ja sa do vás obúvam? Vy nie ste to panky, že by som sa do vás obúval. Jaj, aha. To som bol na omyle teda. Mhm. To teda si bol na omyle, no. Máš pravdu. Teda čo? Ja sa nikdy nemýlim, ja mám len chybné domienky. Jaj, takto je rozdiel. No, každopádne kuci, toto by som mal, už len to zaondím, na tú kraj zasuniem a bude to dobrý. Jo? No ok. Len tam urobím si pre istotu štvorcik. Fakt sa nepohnete dopredu? Veľa by si chcel. Akože ja som vám celkom veril v tom. Juraj, my sa hýbeme dozadu. A fakt. Čo? Slovo? No ja vidím, jak takým krásnym kročíkom idete pomaličky dozadu. A začíname zrýchľovať akože, Slovo. Svinie. A už nie, už stojíme. Už stojíme. Vieš, treba... A už... Nie! Juraj, to má moc. Nejaké tutut. No. Ja už to zaondiavam dozadu. Chlapci, poviem vám srandu, ja neviem, že či sa mi tých 6 vozov tam vôjde. No to sa mi teda fakt nevôjde tam. To si robí srandu zo mňa. Chlapci, mi sa tých 6 vozov tam nevôjde. Prestaň pískať. To máme presne rozjazd po schodovej, vieš. No, počkaj. No, tak to mi nevyšlo úplne, podľa mojich plánov. 1, 2. Zabrzdiť, sekundu mi daj. Ja vás nemám rád normálne. Hej, my ideme! S vami je to ťažké, kuci. Inak pri mojom riešení problémov bude zase ten diel na 20 hodín. A potom to... No a my sa tu ustojíme k smrti. A potom to ja mám strieť. No tak akože... Ja, počkaj, ja nechcem povoliť brzdu, nie. Nechcem povoliť brzdu. Nie, to nerob. Ja si tu zabrzdím tender. To je geniálny nápad. Musel som rozpojiť súpravu, lebo tie kolia nie sú... Neviem, že som to neurobil úplne inak, že som neurobil pozdĺžne. Hraj, tu na. Blbý som. Prečo sa hýbeme? Chlapci, ale teraz sa fakt tam nehybte, lebo ja som tam so súpravou.
My za to nie możemy. Nie, wobec. No fakt. No to idzie same. Same? Ano. Same od teba. Svojou mechanickou ťažnou silou. Mechanickou, hej. No. To by sme mali. Hej, ja tu priložím. No, toto by sme mali. Dobre, už len sa pohnem dopredu a môžete to pomaličky uvoľniť potom. Znamená, že už my sa môžeme pohnúť. Nie, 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 ešte nie, lebo výhybka není tam prehodená. Moja mašina to asi nie. Môžete. Nie. Poďme. Môžeme? Áno. Koropačne, počkaj, nie proti paru, radšej dáme dole. Ale rozdrapili sme sa. Trošku brzdíte? No ja brzdím. Ja som zostal pekne stať. Trošku viac si brzdí. No tak toto dopadne zle. Juraj. Au. Dobre. Vydržalo to? Ale neťukni do mňa, prosím ťa. Nie? Ťuk. To bolo také poboskanie. Slavý rozleť vzadu. A iba ju jemne poboskaj. A tá zúprava. Ďub. Každopádne kľúci, môžeme vyraziť, keď chcete. Koho chceš vyraziť? My sme nič nespravili. Nemám ja zabrzený ten bol. No, môžeme ísť? Môžeme ísť, súdruzi, hovia. Sovietský diel, pane Bože. Je to náš diel. A fajne ju rozbehneme na 100. Počkaj, inak vieš o tom, že stačia nám dve pary? Nevadí. Ten kokémogul tu môže ostať. Či to necháme hore na posun? V Iron Oil, or... Prečo Iron mi furt... Hej, furt oil. Ja neviem prečo oil. Prosím mi to... Vezme tomu, že to je Iron Mine. Inak ja neviem, že či nemám zabrzdený jeden vozeň. Nemáš. No, asi ten za mnou, čo je hneď je zabrzdený. Ale mám iba taký pocit. Inak som zvedal, že či prejdeme ten oblúk teraz lepšie. Ako máme 3 mašiny, tak určite to prejdeme lepšie, si myslím. No počkaj. Ale ty to nepovedal. Už spomalujeme, no. Trošku. Tak už ste v tú najprvšom stúpaní, no tu. Ale hej, v pohode. Rýchlejšie ako predtým. No vieš, ak sme tu išli krokom. Najpomalšie, ne? Tak vieš, ak sa hovorí, pomaly ďalej zajde. Každopádne, Alan, ty si úplne vzadu, či je tam Juraj? Ale ja som úplne vzadu. Ty si úplne vzadu, OK. Dobre vedieť. Inak mám tu krásnu 301 hrmených. A Juraj má 300 hrmených, že? A ja mám moju obľúbenú maďarskú čistú rapsovi. No to sme vyliezli celkom ľahko, počúvajte. Co? Ešte nehovor hop. No tak už sme na kopci, hej, takže asi tak. No ešte kopec nás len čaká, ale dobre. Tak toto bolo najprúčšie, nie? Nie. Tamto je prúčejšie? Áno. No tam som bol asi rozbehnutý, čo? Áno. No veď práve. Výhybka vydrží, hej, hovoríš. Nie, problém. To je kvalitná práca cudrhov z Čierny nad Tisou. Haló, ja som z Košic. A Juraj je z Bystrice. Ale nevidíš. A ja nie som z Čiernej, ale vieme, aké kvalitné výhybky má Čierna. Nespomínaj mi. Vieme si svoje vôbec o tom. Rád, ja som rád, že tam nejazdím. Zatiaľ. Ale keď už mi štvrtýkrát chcel nanútiť pán vedúci Čiernu na Tyslo, tak už... A mal si zobrať, prečo? A mal si pýtať, vieš koho. Nemenovaného rýchlo jazdiča. Nie. V žiadnom prípade. Pre... Dobrý. Alan, prečo furt to meno povieš, aby som musel vypípavať? Prečo? Prečo? A ja na to... Aby si mal... A ja na... Tak to vystrihni celú tú časť, ty... Dobre. Ale ja na to zabudnem. Ty malé. To vidíš. A máš to tam dvakrát. Ideme trochu rýchlo do toho blúka? Neviem. Ani nie. Som si dal tú... To dotyčné meno a dve vykričníky k tomu. Na papier. Ale vieš, ja si to budem musieť pozrieť tak či tak celé, ale...
Robíš mi to tak zložité. Tak to vystrihol. Alan, a dosť, lebo inak ťa mutnem. Fakt to urobím. Nie. Toto prosím ťa vystrihni, hej. Tak urobím tam píp. Nie, vystrihni celú tú časť, kde sme slovi na Dobrý ti! A ty... Ešte lepšie. Toto už bolo nechtiať. No, každopádne. Ale to taký ľudí sa môže... Môže to byť nejaký človek hore zo Žiliny, vieš, nikdy mi nevieš. No, o to horšie. Takisto sa volá jeden autobus za rodná z Arivy, no tak vieš. Hej? Áno. Aha. Alan. Keby si nepadal prezisko, tak dobré, ale... Áno. Ja nechcem nič vraviť, ale rozprahli sa na mašinu. Aj tebe sa to zdalo? Ale to nevadí. Ako nevadí, my to ťaháme celkom slušne. No veď hej. Inak budeme musieť, vieš o tom, že najskôr tie vozne, čo sú bližšie k tebe, vyložiť. Aby začali makať. Ale mi sa zdá, že vraj ja stále tlačím. Hej, tlačíš ma. Ono po tej poslednej aktualizácii celkom dodžovali to Railroads Online, no. Čo sa týka... jak sa to povie? Zosúladenia, alebo? Hej, zosúladenia multiplayeru. Inak sme na najväčšom stopáku, hej, teraz. Sa mi zdá. Rozbeh nás to všetci. Kamo, ja idem na stôl celú dobu. No, tak to bude prúsať toto. Ale vyšli sme to predtým, tak musíme prejsť aj teraz. A ideme. I keď neviem, že či tie lambry nie sú ťažšie, no. Nie sú. Tak predsa len si je plnejší ten vozeň. Tak... No, ale si zaujíš, aké sú to malé plátky. Dobre, však keď sa pozrieme na vozeň, tak nám ukáže aj hmotno, aj všetko už, vieš. No to... Tak zistíme. Inak ja dúfam, že ťa bude fakt počuť, lebo ja inak neviem. Inak ho dodabujeme. Dáme tam titulky. Akože ja ho počujem, Slavo. Vieš, ale... A ja. Slavo, mám na teba obrovskú prosbu teraz. Áno. Môžem ti dorobiť maďarské titulky? Nie. Žené maďarské titulky. Inak, čo sa týka Coal Mineu, on je na druhej strane tohto kopca, nie? Presne v tej rokline za nimi. Aha. Za ňou, teda za tou horou, tak. Pochopil som ťa. No, tak to bude sranda tam liesť. No, to môžeme to urobiť dvoma spôsobmi. Jeden krajší, krásna vyhliadková jazda popri rieke. Alebo druhý extrémnejší 10 promilové stúpanie cez viadukty, tú cestu horu. Ktoré nevidíme v tom, tejto verzii. Ale vidíme. Pôjdeme to. Potrebujeme na to silných súdruhov z nášho sovietského klubu. Áno, máme americké vlajky. To je jedno, to je nepodstatné. To sú požičané mašiny. Nie, aj z Ameriky, aj. A preto sme tam nechali vlajky, my to spôr, hej. Ticho. To je prirodzené maskovanie. Ako, chceš povedať, ako maskovanie bielo-červeno-modrú vlajku? No, počúvam ťa. Každopádne už sme tu inak, chlapci. Áno, ja teraz nechávam vás na voľnobeh. Mhm. Ja už sa dávam tiež do výbehu. Ja nie. Inak, Alan, alebo niekto, choďte sa pozrieť do stredu, to je super, ale ja neviem, kde to bude, treba nám vyložiť, vieš. Alan, tukneš do nás. Alebo Alan, vieš čo, poď tu dopredu a tak, jak predtým budeme vykladať. Ja zastavujem. Okej, ja tiež. Ja som zabrzdený element. Hej, inak sa mi páči, že už keď vystúpim, sa mi nehodí automaticky brzda, vieš. No, to je pará. Super. Musím povedať, že toto zľav je veľmi krásne a hladké urobené. Mm-hmm. No, robil som ho... Ja. Nerobil som ho. Nerobil som ho. No, počúvaj, toto má 2115 kg. Tie trámy majú 2115 kg, hej? Vieš, koľko majú tie lambry? No. 4050 kg. Á, to je nič. Takže skoro... No, dvojnásobok to má. Hej. No. Odporúčam najprv vyložiť lambry, hej? Takže... No, lenže tu sú plné už tieto... Aha, beamsy, počkaj, no, lambry. Ježiš, ja to mám prepletené. No, však tie beamsy, lambry chcem vyložiť, no. Tak, jeden vozeň ešte.
pomal. No a takouto rýchlosťou chodia, len oni sú 6, tým pádom ich budeme musieť asi vykladať, vieš ak. Hej. Takouto krokovou rýchlosťou, keď pôjdete. Ja to nechám ísť. No, trošičku. Alebo to príde. Trošičku. Dobre. Ono sa to vykladá celkom rýchlo. Dobre, je dovozem prázdny. A už by mali makať. A hej, už makajú. Jak fretky. A nie? Hej no. Len toto, že je všetko na jednej koleji, no toto trošičku je také, no, všelijaké. Inak Alan je tu? Áno. No tak stíkol. Ja to tu stredím na moju robotu v tomto sovietskom spolku. Ja. Môžeš zatlačiť kľudne. Zatlačiť, dobre. No teda nezatlačiť, potiahnuť, haló. Súdruh rozkaz, súdruh si praje zatlačiť. Dobre. To stihlo vyložiť. Toto vykladanie entrom je také všelijaké teraz, lebo sa musím naťahovať z myšky na enter. No, máme to vyložené. A môžeme tlačiť dopredu. Môžete to vrátiť naspäť smerom a budeme vykladať tie beamsy. Už sa vás 6 uvoľnilo, takže akurát na 2 vozne. Spomal, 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 spomal. Ľud. Ja len hovorím, že spomal. A hovoril si to najviac vystrašený. No, lebo som neveril, že spomalíte, hehe. Co? Ale jak sa tam kochá. Ani môže? Môže, ja môže, môže. Ja sa tu spravím, jednu vec si tu spravím. Inak nám treba doniesť tie veľké klady, hej, dole. Nechceli by ste si tu spraviť depo? Môže, hej, môže zastaviť. Nech sa páči. Lebo pokiaľ to spracujú. Idem ti pomôcť, Alan. No. Oni nejak rýchlo urobili to, nie? Áno. Oni nespia. Aha, 90 a tohoto. Nespia ako vy v košickom DP na dielni. Ty nemluv. Nedobá je to. Ale nie. Podstatné je, že to myslíme zo srandy. Presne tak. Ak by sme to zo srandy nemysleli, to už je o dosť horšia vec. Horšia vec. No, horšia vec pre teba. Ale, to sa príde vyhrážať. Nie, ja ťa len informujem, ako ty v minulom videu. A? A keď ti to je príjemné? Môžem to urobiť ja? No počkaj. Nie, lebo to bude vyzerať horšie, vieš. To je ešte horšie, to bude horšie. Nie, ukážem vám, jak sa to robí, hej. Alan, daj to preč, prosím ťa. Jee. Alebo Juraj. Stávame sa o 20 euro, Juraj. To ešte ste zmazali výhybku. To bolo preklik. Počkaj, ja ju tu postavím. Nič som nevidel, hej. Tvarím sa, že som nič nevidel.
dobre, toto bude dobre. Kto sa odbil? Juraj. Aha, Juraju, čo spadlo? Tak sme dvaja. Čo, Alan? Ahoj, slavno. Ja už si myslím, že každý pozná moje meno. Lebo tohokrát ho povedal Juraj a tohokrát si ho povedal ty, že? A čo ťa to mám oslovať? Polastrín, no poď sem. Nie, prosím, nerob to. No. To, že mňa spoznávajú ľudia už aj vo vlaku. Fakt? No, ja som si... A nešli by o tom nehovoril, počúvaj. Nie. Nie. Zdravím toho chalana, ktorý mňa spoznal a ktorý tam mi pozdravil. No, 600 jedničke sa mi zdá. Pred nejakým časom som išiel zo Strečna domov, nie? A ja som sedel vlastne v kúpečku, my si kúpujeme miestenky do kúpečka. No a ja som dostal, že hlad, takže si idem dačo objednať. No a mali málo ľudí, tým pádom som si musel popapať ísť sám, vlastne po burgrík. No a jak som išiel cez celý vozne, ja som bol hladný, vieš, a cestou späť, respektíve cestou ešte tam, neviem, taký, ja neviem, koľko mohol mať chalan, okolo 17-18, neviem, typujem. A tak nejak pozrel na mňa divne, že dobre, neriešim nič, nie? Ide Dilino cez veľký priestor, tak asi dačo mu nesedelo, nie? Na mňa, alebo tak. Príjem do reštauráku, zoberiem si ten burgerík úplne natiešený v tej taštičke, že som hlavný jak vlk. Vraciam sa späť, idem zase okolo toho chalana a mňa zastaví a on taký, že... Že počuj, že ty, akože nazdar, akože servus. Pozdravil som, nechápal, že poznáme sa z takého, asi nie, ale ako, že sledujem ťa na YouTube a toto, a ja pozerám, okej, že dobre, a že tak sme sa trošku tam pokecali, že dobre, v pohode, a som išiel naspäť, som sadol do kúpečka, som začal jesť burgerik, a potom som si odomil, ty vole, ja som dobrý blbec, ja tu mám bundu, ja tu mám mikinu, Slavo musí ísť len v tričku do reštauráku, nech je mu zima po ceste. A ešte najlepšie v tričku, kde má napísané veľké na chrbte, že Polastrino. Vpredu tiež má Polastrino. A ešte YouTube button na chrbte. Úžasný nápad, ste sa rýchli v tom tričku. Pozri, bolo otázkou času, pozri. No my si môžeme robiť podpis karty, môže začať robiť YouTube akcie. YouTube akcie. Akože, ja sa rád stretiem s ľuďmi, lebo ja rád spoznávam nových ľudí, vieš. Ale pozri, zasponzorujeme ti a bude tvojim sponzorom. Vieš o tom, že to bude na videu, vieš o tom. Toto vystrihni, prosím, reklama také, toto sa toto dne. Kamo, no dobre, no. Snad to vystrihnem, snad to je... Pekné vyhybočky ste tu urobili. No. My sme firna. Niekto nám píše, niekto mi píše a ne... A že by Juraj? Niekto ťa telefón, kto mi píše. Nepíše Juraj? Ale prečo? Počkaj, v skupine, áno. Juraj. Aha, výpadok internetu nastal. No tak Juraj sa už v tejto časti asi neobjaví. Alebo to natočíme znovu. Celé to zbúrame. Nie, nič sa búra nebude, Alan. Ale, a ja pritom tak rád búram veci. No tak to som si zvykol, ja viem. Každopádne idem. 6. rapsodiu hodiť do tohto, do depa. Jo? Budeš mi navigovať? Do depa? Áno. No poď. Idem pomaličky. Výmeny máš postavené. No to viem. No a je to výmena či výhybka? Je to výmena po novom. Jak po novom? Lebo niekedy sa to uvádzalo, že v jednotke ešte to bola výhybka. Nie je náhodou rozdiel výhybka a výmena? Neviem, ja mám... Takže som späť, po menšom striu. Každopádne, ideme vyložiť tie vozne ešte toto tu? Potiahneš to trošičku? No. Pocahneme. Ja pozriem, že či... Brzda je odbrzdená. Takže... Môžeš potiahnuť. Ale by to malo v pohode ustať. OC na 30, no môžeš. Ťahaj. Ešte ťahaj. Ešte potiahni. Ja som si natočil nové video a povieš, že sme za kamerou dostávali trať.
A je to zbožený. Ani tak? Ešte máš poď. Výpka. Jaká výpka? Jaj. Ty si vyskočil? Nie, len ma to zastavilo prudko. Čo? Zastavilo ťa? Hej, to závisí od rýchlosti. Malá rýchlosť nespraví nič. Aha. Alebo vyšla nejaká aktualizácia. To je robilo aj v starej, keď si išiel pomaličky, tak ti to len trhlo. Hej. Mm-hmm. Tak veľké mašiny som v starej verzii nezažil, no. Tiež pravda. Ale ono správne by to malo rozrezať tú výmenu, no. Každopádne môžeš ešte pocahnuť. Ideme do predku. Ešte jeden vozený. Akurát bude to plné. Dobre, a môžeš to kľudne potiahnuť. Kľudne to potiahni, lebo aby som mašinu z toho dostal, lebo tu tie stromčeky idem trošku vyrezať. Lebo sa mi nepáči, jak sú núka v tom zarité. Veď keď môžem zastaviť. Ešte ťahaj, ešte. Ešte môžeš potiahnuť. Dobre, môžeš stať. Niekde je lietajúci strom, ale nechcem vedieť kde. Musím ti pogratulovať, máme nádhernú staničku. S nádhernými výmenami. No však pozor, no počkaj, ja si tu urobím nejaký ten náhľad pekný. Nech mám na miniatúry. Tak. Ale nemám dosť fotiek na miniatúry, inak som zistil. Nakresli si to. Tak vieš, u Railworksu mi je to ľahké robí miniatúry, lebo proste v editore hodím niekde súpravu, hodím počasie rýchlo a odfotím to, vieš. A tu sa musím reálne niekde aj dostať. Už by si niekedy mohol natočiť zase zo 190-ky do čiernej, za chvíľku už bude krajinka, zo Slovenského Nového Mesta už to pôjde raz, dva, vieš. No však tam je iba, tam nie je nič. No, a tá rovina do Horeša je nič? 6 no, km ale ako chápeš ma, akože nie je tam žiaden les nejaký, alebo dačo, vieš. Že sú tam lúky, nie? Pokiaľ som si dobre všimol. No a máš tam taký lesík tu okolo pod rohu, to máš také. Až tam viničky, ja nemám vinice, tam musím dať dodačím to vynahradiť, lebo neviem, jak urobím vinič, to bolo všade. Od Čerhova všade máš okolo trati vinič. No, každopádne. Máme tých 6 vozov tam dole. A neviem, že či chceme ich skúsiť ich tu doniesť, alebo... Vieš čo, alebo to video pretočme, vieš, nechaj tak, a ak to bude Juraj, až dokonca sa za mňa ani rozlúčia, vieš, a no, to také. No, uvidím, čo slovo zostriham. Rovno hovorím aj pre ľudí, proste, neviem, jak to bude zostrihané, už tieto časti mi je fakt jedno, ako striham, keďže najradšej by som to nechal celé a zároveň ani nie, lebo proste je tu veľa vecí. A tá... No? Kedy máš zajtra čas? A vôbec neviem. Každopádne, v tejto hre je dosť ťažké strihať video, lebo tu človek, zároveň, aby sa nenudil, zároveň to, čo rozprávame a hovoríme to skôr hra na stream. Takže uvidíme, že či spojazíme stream, nie? Alan. Práve na to som myslel, že zajtra máš čas. Aha! Pán takto, no možno. Koľko je, zajtra je, dneska je, to je v podstate dneska, je streda. Dneska je presne 16. Áno, keby si dal o 8 stream, stiahni si OBS-ko. No však stiahni, ja ti pošlom odkaz. Jo. Dobre. A môžeš. Tak, pre dnešok to bude asi všetko. Že, Alan? Bez Juraja, bohužiaľ. Nevadí, ale Juraj sa s vami lúči. Určite. Áno. A je smutný, že mu nejde internet. No, chudák. Vidíš, to je paradox. Ja dostanem nový internet a vysmiech sa tu za mňa. Počkaj, to o tom neviem, či si dostal nový internet. Ja mám nový internet, Slavo. Tak preto funguješ, aha. Už by som mal ja upgrade internet. No. 200 kilobajtov za sekundu, mám 17 megabajtov za sekundu. No, tak to je riadny rozdiel. Dobre. No? Toto už nebude vo videu. Bude. Tak sa najprv rozluč, potom ti to poviem. Každopádne budem rád za každý komentár, like a odber. A už sa pomalečky blížime ku hranici 500 odberateľov. Pomalečky to ide hore, každým týždňom vlastne vidím pribúdajúcich odberateľov. Čo som za to veľmi rád. A určite cez leto čakáte nejakú akciu odo mňa. Každopádne to bude pre dnešok všetko. Juraj sa s vami lúči. Alan snad sa s vami rozlúči. Snad na to nezabudne, ako majú zvykom. A... Nezabudnem. No, to som rád. Vážení súdruhovia a vážení súdruzi.
A súdružky, česť práci. Z maďarčiny prešiel na ruštinu, no to dopadne zle. Každopádne toto bude všetko a čau čau.